Jo, tak zdravím ľudia. Teraz spravíme video o filozofické smery. Kompendium ideí, argumentov spoločných koreňov. To je to, že napríklad kresťanstvo má vlastne korene až v platonizme alebo pythagorianizme. Takisto gnosticizmus. Sú vlastne aj ateizmus ako tak, lebo to aj ten pojem samotný ateos, aj teos ako boh a ateos, čiže nejak to všetko má korene úplne dávno v Grécku alebo ešte aj staršie. Egypt vlastne. Čiže taktiež Advaita Vedanta aj antická India. Tu je dôležité povedať, že nie je nič také ako hinduizmus, to nie je náboženstvo. Hindu znamená alebo odkazuje na ten ľud, na tú etniku tam proste hindu ľudia, to nie je náboženstvo. Oni sú proste hindu ľudia, majú nejaké viery, ale tie filozofické smery, ktoré majú tam sú rôzne, čiže to hinduizmus ako tak náboženstvo nie je. Je Advaita Vedanta ako filozofický smer, podobné niečo komunizmu, vlastne je to neduálnosť alebo nedualita. Čo tiež podobné ku emanacionizmu, že vlastne všetko je z jedného. No, to si vlastne tu vysvetlíme. Systematický prehľad 10 filozofických duchovných smerov. Ukazujeme, v čom sa zhodujú. Ja som vybral tie, lebo tie som nejak študoval, alebo niečo viem o nich, tak len preto tieto. No, samozrejme sú veľa filozofické smery, ale tie ma zaujímali. Hej. V čom sa zhodujú a v čom si protirečia. Ako podklad pre vylučovaciu metódu rozlišovania pravdy. Mapa pojmov 3 otázky máme tu na, že čo existuje, ako to môžeme poznať a ako máme žiť. Hej. Ontológia, epistemiológia a etika. Čiže hmota, idea, jedno, brahman, boh, zákon, že či to existuje alebo nie. Ako to môžeme poznať cez skúsenosť, rozum, zjavenie, gnóza alebo gnosis, alebo cez experiment. Etika, ako máme žiť, sloboda, kontemplácia, láska, oslobodenie, pokrok. Ateizmus, no vlastne to ontológia bez Boha. Prameň poznania je rozum, veda, toto vlastne môžete prečítať, to si bude rýchlejšie, bo to tak... Dobre, vlastne nie, je to niečo poviem tomu. Dôstojný život tu vlastne je taký ten cieľ. Čo sa týka materializmu, že všetko je z hmoty, vlastne všetko sa tvorí aj hmotou, že aj naše vedomie, je tam tá myšlienka, že sme nejaká duša, že aj toto všetko nejak hmota len vytvorila. Proste nemá to duchovný základ vôbec. No a hľadáme nejaký blahobyt alebo vedenie. Platonizmus to je skôr také, že idea je niečo viac než nejaká vec, má to vyššiu hodnotu. Rozum a dialektika, týmto vlastne to chceme spoznávať alebo aj posúvať ďalej tú dialektikou. A kontemplácia dobra, to je vlastne, že čo vlastne je dobre v tomto svete. Taktiež vylučovacou metódou. Neoplatonizmus, to je vlastne to isté. To ten pojem tam, že neoplatonizmus nejak neovplyvňuje to, že tá myšlienka tam je vlastne tá istá. On sa trošku rozvíjala, možno inakšie sa povie, ale pochopenie je rovnaké, že je niečo a my to chceme pochopiť, že čo vlastne je, čo nie je. Čiže tam je to toto isté, jedno, nus, duša, mystická intuícia, návrat k jednému, emanacionizmus, platonizmus, neoplatonizmus, monizmus, toto vlastne je to isté. Tuto nejak som to porozdeľoval ako tak, ale je to isté v princípe. Vôbec nie sú si protichodné, môžeš byť vlastne všetky 4 naraz nejak, sa venovať všetkým 4 naraz, ale je to isté koniec koncov. Čiže jedno news, alebo jedna podstata, to je to isté, alebo dobro. Či to nazveme dobro, alebo doban, monad, to je jedno. Že vyžarovanie z prameňa, ten jeden prameň, zase to je jedno, je proste nejaká jedna podstata a z toho to všetko vyžaruje, tá duša, tá podstata, všetko toto je z toho. A sa chceme nejako vrátiť k tomu. Holizmus je skôr také systémové myslenie, rovnováha je cieľ, ale to je skôr to, že jak holos, pojem holos, čoho je slovo holizmus, to je vlastne toto, že celky sú viac než súčty. To je vlastne tá fraktalizácia alebo pochopenie toho, že tá príroda je taká celistvá a že všetko je vlastne len nejaká súčasť toho.
Kresťanstvo má tam už vlastne kreacionistický zámer, ale kresťanstvo tiež vychádza, pôvodne to učenie tam pochádza z Grécka až tiež, no pochádza tam, hej, akože tam má svoje korene tiež. Kresťanstvo je dosť ovplyvnené emanacionizmom, hej, že proste niečo božské a z toho niečo ďalej. Lenže tu dali už toto božské, začali považovať za bytosť, hej. No, to je skôr proste nejaká podstata, nie bytosť, čiže preto ja nie som kresťan. Zjavenie plus rozum je prameň poznania. Tu je ale niečo podobné, hej, že návrat k jednému, návrat k zdroju, hej, návrat k božstvu alebo k Bohu, hej, alebo nejaká spása, zjednotenie, rovnováha, nejak toto všetko je to isté. Hej. Oslobodenie ducha, hneď gnosticizmus, všetko nejak je to isté. Že úplne kresťanstva tam je nejaká metafyzika, ktorá je pravdivá a potom ostatok je tiež inšpirované neoplatonizmom. Prevzali veľa gnosticizmu, prevzali veľa z neoplatonizmu. Advaita Vedanta to je niečo ako tak iné, ale pointa tam je tiež rovnaká. Hej. Toto moksha, alebo nirvana, alebo samadhi je niečo veľmi také, že ako liberácia, oslobodenie ducha, zjednotenie ducha s tým princípom väčším, hej, s tým jedným, alebo s tým dobrom. Čiže nejak toto všetko je takmer podobné. Hej. Advaita Vedanta znamená, že nie je duálnosť. Ontológia Brahman sa rovná Atman, hej, ja, že sa staň Brahman. Tiež to poznávame cez skúsenosť, väčšinou cez skúsenosť, rozum alebo nejaké zjavenie, nejakú víziu. Že môže byť vlastne mystická intuícia. Hej. Že nejak to všetko je prepojené a je to isté. Rozumný kozmos, kritický rozum a autonómia, pokrok. Je tak skôr ten cieľ osvietenstva, ale rozumný kozmos je to dôležité. Upiera existenciu Boha, ateizmus. Bremeno dôkazu nad tvrdiacom. Tu sú nejaké akože základy logiky ako tak, ale má tie argumenty, že bohovia nie sú empiricky dokazateľní. Vidíme ten efekt niečoho, čo niekedy nevieme vysvetliť. Problém zla versus všemohúci dobrý Boh. Všemohúci dobrý Boh je také, no, keď môže všetko, tak toto, že je dobrý, mu musíme dať tiež veriť. Boh ako bytosť podľa mňa ako taká není. Hej. Ale princíp ako niečo božské, hej, the divine alebo the supreme one, ako tak je, ale nie je to bytosť ešte. Je to princíp. Náboženstva si protirečia, väčšina musí byť mylná. Veda odstranila Boha medzier, ale aj tak ešte stále není to úplne všetko tak vyvratené. Stále sú nejaké veci, ktoré tá veda proste nedáva dostatočne dobré odpovede, hej, ktoré preto ešte ľudia nejak sa úplne nezdávajú toho, hlavne pokiaľ ide o ducha, hej, že teraz ignorujeme nejakého iného Boha, nejakú tretiu osobu tu alebo druhú osobu respektíve. Ale zamerajme sa na seba a že čo som, kto som, čo som. Toto vlastne učili tie predošlé smery, tam čo som hovoril, že oni hovorili, že choď do toho vnútra a pochop toto svoje hlavne. A tam vlastne je toto niečo božské aj tak. Čiže úplne to tá veda to neustranila. Aspoň ja si nedokážem vedecky nejako vysvetliť, čo som ja zažil, také mystické. Lebo jeden zážitok je taký, že nedá sa opísať. A keď sa to nedá ani opísať, no tak ten hmotný svet je potom to nižšie. Hej. Morálka nepotrebuje teizmus. Nepotrebuje možno teizmus, akože viera v Boha, ale potrebuje múdrosť. A múdrosť bez ducha, ja tvrdím, že je nemožné. Byť múdry a neveriť v to, že si proste duch nejaký a že je niečo vyššie, lebo potom od čoho sa zrkadlí tvoja múdrosť. Hej. Potom je to iba, že si pozbieral nejaké fakty zo školy, lenže to je epistémy. Hej. Ale nás zaujíma gnosis. Toto všetci gnosticisti pochopili, že tam je niečo v srdci, to kráľovstvo nebeské, hej, že niečo také božské sa dá zažiť. Hej. To samadhi, nirvana, moksha, jedno s Bohom, alebo jedno s božstvom, lepšie povedané, s tým božským princípom, toto niečo je. Hej. Slabiny, kritika, žiadna pozitívna metafyzika. Toto, že úplne metafyziku ako keby dávajú head. Preto to je dosť také ubohé. Vlastne vedie k nihilizmu. Riziko sentientizmu. My nie sme naša sentiencia. Čiže tu, keď ideme už
viacej k metafyzike a k mudrosti našich predkov nejakých, tak hovoril, že my nesmie ani naša sentiencia, čiže není to všetko iba odvodené od sentiencie. Tá sentiencia nie si, aj duch nie je sentiencia. Nezodpovedá otázky zmyslu a smrti. To je to. Hej. Aký zmysel by to malo potom, keď není fakt, že nič božské. Ale ja som niečo božské zažil, aj mnoho ďalších o tom hovoria, majú tie... To je to, že ako to spoznávame, hej, že cez mystická intuícia alebo zjavenia, gnoza, poznania, ale gnoza znamená múdrosť, hej, nie iba také poznanie ako epistémy, ktoré je skôr také, čo naháňajú ateisti, hej, naháňajú vedu, hej, ale väčšinou sympatizujú veľmi s vedou, alebo taký entuziasmus majú pre vedu, ale my máme múdrejší, máme ten entuziasmus múdrosti samej, vlastne filozofia znamená láska k múdrosti, lenže čo je na tej múdrosti také, no, že jak byť múdrejší než si, toto hľadaj teraz. Jak by si mohol byť teraz múdrejší než niekto iný? Čo musíš urobiť, alebo zažiť, alebo aby si bol múdrejší? No, tak môžeš sa naučiť lepšie logiku, to ti pomôže, ale zároveň niečo zažiť mystické, lebo napríklad Plotinus niečo určite mystické zažil, keď o tom rozprával, aj o duši a tak ďalej, tak musel mať navrat k jednému, tak keď o tom rozprával, tak niečo to znamenalo. Aj to isté Platón, to isté Jašua, to isté Siddhartha Gautama. To, že o tom rozprávali, oni to mali aj nejako zažité, podložené zažitkom, čiže ich viera bola validná z ich pohľadu aj. Z nášho je také, že dobre, možno si vymýšľa, ale čo keď nie, keď to zažil a tu učí metódu, ale aj učili tú metódu, že ako to zažiť, ako ten návrat k zdroju, alebo tú mokša, alebo tú spásu, lásku, hej, že to zjednotenie, že jak to aj zažiť. Toto je cieľ, hej, nejaká liberácia, oslobodenie ducha a tak ďalej. Že to sa dá nejak zažiť. Hej. A toto nás zaujíma, že dobre, nemôžeme to nejak že objektívne ukazovať, lebo subjekt nie je objekt na pozorovanie, ale vieme to duchovne zažiť. No, ešte tu chcem povedať niečo ku agnosticizmu. Ne? Agnostik je vlastne hlupak, lebo agnosis je nemudrý, tak voľne preložíme, tak ten, čo je nemudrý, vlastne je hlupak. Ne? Čiže agnostizmus je vlastne hlúposť, že to je samozvaný hlupak. Materializmus, definícia materializmu. Jediná skutočnosť je hmota a jej vlastnosti. Dobre, toto tak, je to možno slabá definícia, ale je to také, že možno prevažne bolo v antike, nejak 19. 21. storočie tam píše, ako že asi bolo relevantné, ale hlavné argumenty veda vysvetľuje fyzikálne javy, ale tie metafyzikálne, hej, napríklad láska. Sa dopustíš redukcionizmu, že dáš pojem láska, čo vždycky máme ako nejaký vyšší princíp, keď toto zredukuješ a povieš, že vidíš, to je to tá molekula. Hej. Toto molekula v tele, toto je to, čo mu hovoríme láska. Toto je redukcionizmus, no to nie je racionálne vôbec. Lebo potom môžeme tie pojmy vyhodiť, aj, lebo furt ľudia chceli povedať, že nie to tá hmota, tá láska, chápeš, láska. Aj. To je taká ženská intuícia, že dokáž mi lásku, ale sa samozrejme nedá. Aj. To je len proste toto, že musíš to povedať niekomu, alebo tým, čo robíš, hej, tak to nejak v úvodzovkách dokazuješ. Že jak dokázať niečo také metafyzické, jak je láska, alebo poznanie gnosis, hej, toho duchovná. No najlepšie tak, že to povieš. Toto robili proste tí starí mudrci, že proste prišli tam ľudia ku ním, oni začali rozprávať o tom duchovne, že toto je, chápete, ja to neviem to povedať, ale neviem to zažiť za teba, ty musíš to zažiť pre seba samého, aby si mal tú evidenciu, aby z tebe bolo sebe evidentné. Čiže oni učili iba tú cestu, ale ty musíš ísť tou cestou. Vedomie závisí od mozgu. No, s tým nesúhlasím úplne. By som povedal, že od svetla. Že oni pozorujú mozog, ale mozog nič nerobí ako tak. To svetlo, hej, tá elektrika, ten animačný princíp tam, hej. Magnetizmus, elektrika, svetlo, toto tam je. A toto je ten éter, sú modality éteru a to je ten animačný princíp. Čiže není to tak, že vedomie závisí od mozgu. Závisí, alebo teda deje sa to aj v mozgu v pomere 1:1, že je to aj duchovné, aj fyzické, ale nemôžeš jedno dať teraz že povedať, že mozgu sa nič nedieje vtedy, blúd, má to efekt na mozog a zase povedať, že duchovne si vlastne nič nezažil, že keď si meditoval,
si pozažíval, akože pamätáš si to ako zažitok, si zažil nejakú obrovskú lásku, proste husté, horúce, ale nepeče to, proste veľmi príjemné. Ti to vyčaruje taký úsmev na tvári, aj tá nirvana, toto. Keď toto zažiješ, si to pamätáš vždycky, že neporovnateľné s ničím, čo sa dá na Zemi zažiť. Nedá sa to opísať. Prečo by som toto mal povedať, že vidíš, to ten mozog to vyprodukoval, taký blud. Potom proste DMTčko nejaké v mozgu a proste také niečo vzniklo. Ale to sa nedá povedať. Keď to raz zažiješ, to sa nedá. Lebo to i tak to má potom efekt na ten mozog, lebo ten človek sa potom po takom zažitku úplne, keď nemôže potom ani, je úplne iný, je taký, jak bol Jašua alebo Siddhartha Gautama. Oni proste boli múdri kvôli tomu poznaniu, ale to je vyššie poznanie, gnosis, nie epistémy. Odlišujeme gnosis a epistémy. Žiadny dôkaz nehmotnej substancie, ten dôkaz je, ale logický iba, nie je empirický dôkaz. Ale dôkazy sú 3 typy. Demonstratívny, logický a empirický. A toto je logický dôkaz, že proste ty to ale zažiješ a nejak to je, ne? Keď si to zažil. A má to efekt na celé tvoje telo. Čiže podľa toho efektu vieme, že to niečo je a niečo sa stalo. Čiže keď človek zažije nejaký mystický zažitok, tak potom vidíš na ňom v priebehu niekoľkých ďalších mesiacov, že sa zmení, lebo furt je to tá istá osoba, ale inakšie sa správa každopádne. Inakšie vníma ten svet. Čiže má to ten efekt. Na základe toho to vieme pozorovať. Čiže logický dôkaz vieme dať. A vieme tú vieru zvalidniť alebo opodstatniť logickými dôkazmi a potom nie je to absurdná viera. Sú 2 typy viery. Máte invalidnú vieru a validnú. A preto som proti materializmu a ateizmu, lebo ty stále môžeš mať validnú vieru a to je niečo. Čiže toho sa nevzdávaj. Keď tá viera má validitu, tak sa toho drž. Proste lepší život je potom. Invalidná viera by bola, že máš doma v garáži draka. To by bola invalidná viera, bo toto sa nedá nijak dokázať. Ale validná viera je, že ja som duch. Toto viem nejak opodstatniť aj skúsenosťami mystickými, aj metódou, že ako sa dostať k tým. Čiže máme tu nejaký vzorec, máme tu, že viacerí toto zažili. Je tu metóda, ako to zažiť. Čiže nie je to úplne taký výstrel do prázdna. Slabiny a kritika materializmu, tvrdý problém vedomia, neredukuje význam a intencionalitu. Pojem hmoty sa spustil v poli. Čo je hmota, ideš stále hlbšie, pozeráš do hmoty, furt je to hmota, a potom pozeráme, že vieš, ale toto už je len také pole konec koncov, toto pole tu má efekt nejaké. To pole je éter. Éter je, ja som dal logické dôkazy na to. Platonizmus, definícia zmyslový svet je tieňom nadčasových ideí. Najvyššia je idea dobra. Argument univerzálí ukazuje na formy. Matematické pravdy sú objektívne, poznanie ako anamnésis, rozpomienka, pravodlivosť, súlad duše s rozumom. Sa rovná súlad duše s rozumom. Slabiny, tretí človek, regres podielu veci, nejasný vzťah, idea vec, empirici, abstrakty sú fikcie jazyka. Treba dávať pozor. Platonizmus, ja osobne by som povedal, že každý by mal čítať Platona aspoň nejak, že pochopiť tú myšlienku vtedy a prirovnať si to s tým, čo je dnes. A by uznali mnohí, že Platón bol múdry človek, aj inteligentný, aj vzdelaný. A nie že tak, že vtedy na tú dobu. Práve, že na tú dobu on bol práve že ďaleko, že to nebolo taký priemer. Neoplatonizmus a platonizmus je to isté, čiže tu vlastne pokračujem v tej definícii. Hierarchia bytia vyžarujúca z jedného, to isté jak emanacionizmus. Cieľom je mystické zjednotenie, to je to, čo som aj ja zažil. A čo hovorím, že keď toto zažiješ, že máš vlastne skutočné náboženstvo, že ideš naspäť k Bohu nejak, religia. Toto je veľmi dôležitý bod. Jedno je nad rozdielmi apofatika, čiže vylučovacia metódou sa to dá všetko pochopiť veľmi racionálne. Mnohosť vzniká bez zmenšenia prameňa. Zlo je nedostatok bytia, nie sila, filozofia smeruje k zjednoteniu. Nie len k pojmu, ale reálne niečo zažiť a pochopiť je cieľ toho. To nie je len tak, toto je niečo. Mystika sa vymýka empirii. Hierarchia stupňov pôsobí arbitrárne. Rozba splynutia s magiou, teurgia, ale to nie je úplne
nelogické toto. Toto je práve, že je celkom tam logické všetko. Emanacionizmus. Definícia skutočnosť vyžaruje z nadradeného princípu ako svetlo zo slnka. Hej. To je analogia. Že to, čo svetlo je a čo svetlo robí, sa nedá odlíšiť. A to je dôležité, že to je event, ktorý proste nastal kedysi dávno a to svetlo je vlastne jedno svetlo v celom vesmíre, ako tak sa nedá kvantifikovať, že tie blúdy, hej, že fotóny existujú, toto je blúd, toto tam viem logicky vyvrátiť tvrdenia ohľadom fotónu, že nemá to opodstatnenie v prírode. To je dôležitý bod. Hlavné argumenty, nekonečné dobro môže ostať bez vyžarovania, nemôže ostať bez vyžarovania, kontinuita absolútna a stvorenie bez skoku zo zničenia. Kontinuita absolútna, že toto vlastne všetko stále je absolútno, ale pokračujeme, ale nesme z ničoho. Hej. Hierarchia stupňov dáva zmysel rozdielu sfér. Slabiny, kritika, mystika sa vymýka empirii neúplne. Ako je to môj zažitok, čiže to telo to ovplyvní, čiže neúplne. Hierarchia stupňov pôsobí arbitrárne. Hrozba splynutia s magiou, hrozba determinizmu, popretie slobody, hrozba determinizmu, hrozba splynutia s panteizmom, empiricky neuveriteľné stupne. Holizmus, definícia celok je viac než súčet časti a má emergentné vlastnosti. Život, vedomie, kultúra sú nereducibilné. Spätné väzby, kauzalita, obojsmerná, atomizmus, zlyháva v ekológii a sociológii. Slabiny, kritika. To je to, že proste povedať, že všetko je len hmota, nepomôže, keď už ide o sociológiu napríklad. A musíš trošku zapojiť aj ducha, hlavne múdrosť, čo je prepojené, ale niekedy ostáva pri metafore riziko zneužitia na kolektivizmus, hranice systému sú konvenčné. Monizmus, toto je dôležité, to je vlastne fakt, že tá viera v ten jeden princíp je úspornejší než dualizmus. Stvorená jednou základnou substanciou alebo princípom. Monizmus, skutočnosť je tvorená jednou základnou substanciou alebo princípom. Jeden princíp je úspornejší než dualizmus. Dualizmus má problém interakcie s jednocujúcim teóriám. Hrozí redukcionizmom, to je kritika, pluralisti, substancia hmotná, mentálna či neutrálna. Kresťanstvo, toto poznáte, toto veľa asi nemusím. 5 ciest Tomáša Akvinského, on bol veľmi ovplyvnený platonizmom. Skúsenosť konverzie, komunita, svetosť, toto je dôležité. Svetosť nejak som akceptoval, že to je niečo. Hej, toto osvietenie, hej, attainment, alebo ten Buddhahood, Brahman a tak ďalej, toto niečo je. Historicita, evanjelii a tradícia, etika agape ako základ dôstojnosti, odpovede na zmysel, smrť a vinu. To je dôležité, že fakt tu sa rieši toto, že keď sa niekto narodí, že prečo sa narodí napríklad s nejakými defektami v tele, že to môže byť nejaká karma z predošlého života a tak ďalej, alebo že či vôbec je ďalší život alebo predošlý život, že či tam je potom už iba nejaký stav, no ale každopádne to sú dobré otázky, ale kresťanstvo nedáva najlepšie odpovede, to má fakt trošku tam není to najlepšie. Každopádne Ježiša nejak som akceptoval ako duchovného učiteľa, tak jak Siddhartha Gautama a tak ďalej, hej, alebo Platón. To všetko pre mňa sú proste duchovný učiteľ. Hej. Nedávam proste nejak, že vyššie, nižšie niekoho, záleží aká doba bola a tak ďalej. Ale Jašua, správnejšie, nie Ježiš, bol filozof podľa mňa, hej, taký proste normálne učiteľ duchovná. No. Čom ho nemali radi a ukrižovali, podľa mňa ho neukrižovali, podľa mňa tá história tam nemá evidencie a úplne tomu neverím, ale dobré. Podľa mňa normálne mal deti, ne? Problém zla, gnosticizmus, definícia spása skrze gnózu o pravom Bohu. Toto je lepšie trošku, hej, že keď ste kresťania, nechápem prečo tu je tak veľa evanjelík alebo gréko-katolík, rímsko-katolík a tak ďalej. Kebyže viacero kresťania prejdú na gnosticizmus a pochopia trošku aj tú metódu, že vlastne tu je niečo prepojené aj so Advaita Vedanta, hej, tvrdeniami, to potom ukážem, že vlastne napríklad Otče náš, tá modlitba celá, je vlastne jedna ku jednej s tým učením o tých čakrách, je to vlastne keby z hora dole, hej, že Otče náš, to by bolo že crown čakra, ktorý si na nebesiach, to je, že vidíš ho tým mind's eye, to by bolo to tretie oko,
posvedca meno tvoje, to by bola throat čakra, hej, tá krčná čakra, že posvedca meno, hej, povieš meno nejaké, že je to niečo povedané, vyjadrené, že meno, príď kráľovstvo tvoje, že kráľovstvo nebeské je v srdci, vnútri, hej, čiže srdce, alebo heart čakra, to všetko úplne tak perfektne ladí so s tým, že to nebude náhoda, hej. Že keď niekto počúva nejaký kresťan, tak gnosticizmus je dobrá cesta, lepšia, je taká pravdivejšia, hej, že skutočne to, čo Ježiš učil, tak aj skutočne aplikovať, hej. Odporúčam knihy od Jakob Böhme, tam je to celkom dobre vysvetlené, ale fakt toto ide tam jedna ku jednej s tým buddhistickým učením o čakrach, alebo Advaita Vedanta učenie o nedualite, že vlastne tiež máme tu nejaký, že jeden, hej, the one, niečo božské, ale toto tam je fakt dobre, že potom je, že ako príď kráľovstvo tvoje, ako v nebi, tak i na zemi, ešte tam je, že buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, no voľa tvoja je vlastne toto gut feeling, hej, že sa rozhoduješ, buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi máš vlastne toto sakrálnu čakru, je tam hore tá solar plexus, nižšie je sakral čakra a tam je vlastne tá dualita, alebo tá harmonia, hej, muž a žena, ten sex a toto sa s tým prepája nejak po metafyzickej stránke a potom, že daj nám chlieb, každodenný chliebčík, ako to tam je. A to je vlastne, že tie uspokojuješ tie potreby, hej. To sú vlastne ten základ, alebo ten koreň, hej, tá root čakra sa tým ako keby zaoberá, dajme tomu. A vlastne úplne perfektne to sedí jedna ku jednej s tým učením, čiže to je na zamyslenie, hej, že tam to vlastne urobili z toho nejaký gospel, ale vlastne je to nejaká afirmácia, aby sa tie čakry vlastne aktivovali. Úplne perfektne to tam sedí, čiže to nemôžete vyvrátiť, to je logický dôkaz. Ja to ukážem potom aj vo videu, cez nejaký obrázok, čiže uvidíte. Nedvojnosť individuálnej ja, Atman, je totožné s Brahmanom, to je toto vyššie, nižšie, vyššie ja. Nemusíme to nejak nazývať Brahman, proste vyššie, nižšie ja, keď to tak nazveme. Mnohosť je Maja, dobre. Hlboký spánok vedomie pretrváva bez objektov. Ja som je neoddeliteľné od bytia. Hlboký spánok, ani nie spánok, ale hlboká meditácia vedie k tomu. Ja som, hej, tvám asi, ty si to, dobre, toto je zaujímavé. Mnohosť sa rozpadá analýzou, sloboda poznaním, nie obradom. Poznaním, hej, gnosis, čiže sa vyslobodíš cez múdrosť, hej. No čo sa vyslobodíš, no od všetkých tých myšlienka, že jak to vlastne, no všetko toto keď pochopíš, tak už sa s tým nezaoberáš, lebo už to máš pochopené, už to nechá, hej. Tie neustále otázky, že jak to vlastne je, hej. Lebo to už máš niekde pochopené a už stačí. Že stále si múdrejší, ale stále si šťastnejší z toho. Dvajtov. No, dobre, že neduálnosť a duálnosť, to má nejaký spor stále. Riziko etického kvietizmu. Toto pojem Maji je ťažko definovateľný. Osvietenectvo, definícia autonómny rozum, kritika autority, veda, tolerancia, sloboda, pokrok. To je toto, čo nás stalo, hej, vlastne vlastne tá renesancia začala práve tým, že tam začali ľudia znova sa zaujímať o platonizmus, začali čítať Platóna a tak ďalej a toto ich tak vlastne posunulo v tej myšlienke a potom vlastne to sa odzrkadlilo aj na umení a tak ďalej. Že to je veľmi dôležité si uvedomiť, že aj znova keď toto urobíme, tak zase sme lepšie na tom, než sme boli. Sme múdrejší a tak ďalej, čiže toto je dôležité. Pravda sa overuje rozumom a experimentom, s tým súhlasím. Legitimita pramení v súhlase ľudu, tolerancia minimalizuje násilie viery, veda a vzdelanie umožňujú pokrok. To je fajn, ale okrem vzdelania a vedy treba tú múdrosť, hej? Aby sme zároveň mali niečo také solidné, hej? Že môžeme robiť pokrok, ale furt majme toto pochopené, že o čo vždy v skutočnosti ide, hej? Že nedávať pokrok na prvé miesto, vždy dávať múdrosť na prvé miesto. Romantická kritika chladného rozumu, univerzalizmus zakrýva europocentrizmus, ale toto nemusíme čítať. Spoločné stránky, hľadanie jednoty, toto všetko je dôležité, niečo jedno, hej. Všetky smery hľadajú jednotný princíp. Hmotu, ideu, jedno, Brahman, Boha, zákon, hej, niečo, ale to sa všetko dá ako teória všetkého vysvetliť, že to nejak je jedno. Etický nárok, každý smer ústí do predpisu, vlastne všetko je svetlo, hej. Všetká hmota je vlastne vysoká energia, to s tým súhlasí veda.
Čiže hmota je energia nejak, je koncentrovaná a toto je dôležité pochopiť, že všetko je svetlo. Len svetlo v príliš vysokej frekvencii sa stáva vlastne akýby kvázi hmotou až. Etický nárok. Každý smer ústi do predpisu, ako žiť, pravda, láska, oslobodenie, pokrok. Kritika povery, odmietanie slepého rituálu i slepého redukcionizmu. To je dobre povedané. Smerovanie k oslobodeniu. Mokša, spása, epistrofy, gnoza, autonomia, prekročenie utrpenia. Povera v rozum. Aj mystické smery potrebujú pojem, aby ukázali jeho hranice. Vedomie sa berie vážne. Aj materializmus uznáva existenciu skúsenosti, spor je o jej pôvod. Zrozumiteľnosť sveta, predpoklad, že svet je v princípe poznateľný. Záver, vylúčovacia metóda, toto je dôležité. Otázka nie je, ktorý smer má pravdu celý, ale aké tvrdenie neobstojí v žiadnej z týchto perspektív. Tvrdenia, ktoré padajú vo všetkých filtroch, možno s vysokou istotou vylúčiť. Skúmajte všetko, dobrého sa držte. No, takže ďakujem za počúvanie. Som síce vonku a ľudia tu chodia, som v centre Prešova, ale aj tak ďakujem, že ste našli čas a pozerali. Majte sa.